Čaute ľudia, nové video na svet, je to reakčne video. Dnes tu máme postihnutého Mišu a jeho totálne jebnutého brata. Toto je podľa vás pesnička, veď to vie aj 5-ročne decko zaspievať, čo ti jebe. On si tam jebne svojho brata a si myslí, že je frajer a ten mobil do pičejí. Jebe im na tie modré hlavy, dúfam, že tento kokot už nebuď vidie kokotiny, ja ho chcem vyzvať na bitku, tak toto video uvidí, tak ťa vyzývam na bitku, pošlite to tomu čurakovi. Dúfam, že to ten čurak uvidí a my sa vidíme u nového videa.